Šliapočka! Šliapočka! Čapica! Ó, áno, mami! Čo si hluchá, ty čičolina zo skanzenu? K nohe! Čičolina. Bože, čo to trepem? Veď ty nie si náš pes. Ten bol minulý týždeň na obed. No tak, poď sa pekne. Tu máš košík. Väčšiu veterinári. Dola sa, treba pustu. Chata mi bude dobrá. To môžem použiť aj ja po ceste? Nezabudni na indulónu, aby ju tá stará škatula moc nebolela. Indulóna? Máš tu nejaké staré rožky a trocha čuča, čo nás včera opávala. To je to, čo ste včera pili s pánom Horárom. A ty si potom bola tancovala po gauči. Čušpík, basta. Zanes do babičke. Už 3 týždne nič nejedla a nepila. Úplne som na ničom zhone zabudla. A že ju pozdravujem. Ale mami, to práve teraz, keď je tady to najväčšia premávka. Prechádzajú tady to tí najväčší štangasti. Jožo, Vlado, Mišo, Horárov, Pestrhaj, Krčmarovku a Pejo, toho poznáš aj ty? Čušpí, baca. Neodrávaj a bež. OK, let's go. Let's go. Čapica si veselo vykračovala po cestičke. Obdivovala lesné čviesky